Chcem pozdraviť každú jednu, každého jedného, kto ste si klikli na webovú stránku rozhlasovej stanice Express a želám vám krásne chvíle pri počúvaní tejto stanice a aj pri sledovaní jej internetovej webovej stránky. My by sme si veľmi radi zaspomínali s vami, pán Dzurinda, na také trošku postaršejšie časy. Hej. My sme si tu pripravili tri vlaky. To sú rôzne druhy vlakov. Ježiško. A my by sme strašne chceli vedieť, ako húkajú tieto vlaky. Lebo nemôžu všetky vlaky húkať rovnako, hej? Takže ako treba rozhúka motorový osobný vlak medzi Spišským Štvrtkom a Krompachmi? To ja mám húkať? Hej. to nedokážem. Tak my sme dúfali, že si ešte pamätáte. Áno, tak taký motorák teda. Hej. Ten je taký, hej, že baritón skôr. Áno, tak nižšie. Tak čo iné si čakal medzi Spišským Štvrtkom a Krompachmi? No, tak nižšie. Pozor zrazu, keďže tu má ministra zahraničných vecí. Počkajte, Spišský Štvrtok, Krompachy ste povedali? Áno, taký vlak neexistuje. Neexistuje, a už ho zrušili, či? Nikdy nebol. Vy ma skúšate nie z húkania, ale zo zemepisu. Ale to bol len jeden jediný chyták. To bol fakt len jeden jediný chyták. Spišský Štvrtok tam nikdy vlak nechodil. keďže ste ministrom zahraničných vecí, tak by bolo na mieste sa opýtať, teda ako by húkal rýchlik R200 Anton Bruckner na trase Linz Hauptbahnhof Praha hlavní nádraží. Lebo to je predsa len proste rýchly. A to sú také rýchliky naozaj? Áno, no. určite. Teraz toto nie je chyták, vážne. Za predpokladu, že existuje taký rýchlik, tak ten hlas bude posadený nepochybne vyššie. Tak hýkavo. To znamená? Ja vám pomôžem, prísahám. Takto? No. Tak niečo medzi nami dvomi. Takto nejako, dobre. A máme ešte vlastne poslednú, to je z domácej hrudy IC 504. Tatran, Košice, Bratislava, hlavná stanica. To vám absolútne verím, to je párne číslo, áno, to je z Košic do Bratislava. Áno, takže ten by húkal? Ten by húkal nejak podobne ako ten nemecký. Že... Ne, ale pozor, chlapci, ako je to IC-čko, takže každopádne musí byť IC. Áno.